Príjemný, pekný večer, priatelia. Sme veľmi radi, že sa opäť vidíme. Takže privítajme na scéne, alebo tu na štúdiu v Pokušení, Jadranku. Jadranka, my ťa tu srdečne vítame a mám takú záľudnú otázku na začiatok, že či vieš, čo tu budeme s tebou stvárať, túto hodinku. Jaj, Adam, rozumieš, pokušenie. To môže byť všetko možné. To môže byť skutočne o všeho chuť. No pokušenie. Človeče, hneď prvé pokušenie v novom roku. Ako sa neprežrať. How much the fish? Ale nie, skutočne... To sú tie predsavzatia, ktoré sa dávajú do nového roka, všetci si ich dávajú. A ja si myslím, že tak ako žijete celý rok, to sa nedá, že teraz tu a teraz a od zajtra to bude ináč. Nie. To treba tak pomaličky aj nabiehať na tie všelijaké vecičky. No a pokušenie. No ty si pokušenie, lebo si ma vyhnal z domu a ešte som si mohla lebediť. On je pokušenie samo o sebe, pravda. Ale keď si spomínal, že každý si dával nejaké to predsavzatie, tak ma nápadol taký jeden taký vtip. Už som ho rozprával, není dávno, jedným známym. A tiež mamička strašne chcela chlapa. V novom roku strašne chcela chlapa a niekto jej poradil, že keď si bude masírovať vrchné časti tela, tak teda, že teda by toho chlapa by sa to mohlo podariť. Tak Moricko prišiel tak zo školy domov, vieš, a teraz mami, hladný som, mami, hladný, a z kúpeľne počuje, že chcem chlapa. Moricko pozerá cez tú kľúčovú dierku. Toto bolo prvý deň, druhý deň, tretí deň, vieš, štvrtý deň a tomu Morickovi to nedalo, tak prišiel skôr zo školy domov a teraz tá mamina kričí, Moricko, kde si? A len počuje z kúpeľky, chcem bicykel. Že by to tak fungovalo. No. Ale ja ti poradím, tej dáme, ktorá chce chlapa, alebo chlapovi, ktorý chce dámu, podľa Feng Shui do právého rohu treba dávať partnerské symboly. Dvojité, dva kvetinače, dve srdiečka, tuplované. A ono to príde samo. To vážne? No musím to vyskúšať. No, Stano, ty si dával niečo do... Myslíš Feng Shui? My sme dávali Nejaký fér možno maximálne, ale Feng Shui to vôbec nie. My sme dávali niekedy na Vianoce, sa dávali skúsiť. A potom ešte taká otázka, že keď sa dávajú orechy na Vianoce, tak to potom čo to je? Zdravie je to, keď otvoríš, tak a je orech zdravý, tak v podstate... Čiže s láskou to nemá nič spoločné. Máš šancu, ale to není Feng Shui. To sú slovenské tradície. Aby som treba ich oboznámiť vlastne aj televíznym divákom, aby videli a počuli. Však televízne diváci slovenské tradície vedia, ale už aj Feng Shui. Dobre, tak poďme si... Čuj. Tak poďme čúvať, presne tak poďme počúvať, poďme priateľa, pretože Jadranka nám by nám mohla zaspievať nejakú peknú pesničku. Čo ti na to? Nech sa ti páči. Poďme na to. Všetci sem, veď zábava je pre ľudí. Slnko, more, pláž, lásky nik sa nenudí. Dnes hudba nám od rána znie, nálada je fajn, tak žiadne váhanie, v tele tanec krv nám rozprúdi, srdcia nám prebudí. Dnes hudba nám od rána znie, nálada je fajn, tak žiadne váhanie, v tele tanec krv nám rozprúdi. Poď to pre ľudí. Dajme všetci ruky hore, nech to krásne vrie. Tancuj, tlieskaj, sám nespievaj, veď to každý vie. Dajme všetci ruky hore, už to vloko vie. Tancuj, tlieskaj, sám nespievaj, žiť je nádherné. Kto sa nechce smiať, tak toho sa to netýka. Dočkáme sa snáď, že raz si s hudbou potýka.